Tak, Polákovci, toto počúvajte. Kandidát na starostu vo Veľkej Ide sa pripája a ja vyzývam všetkých Rómov na Slovensku, aj oľaských Rómov, aby sa pripojili. Pekný deň vám prajem. No Polákovci, vy ste sa nás čisto zbláznili ukrajinskú vlajku držať v rukách a kričí sláva Ukrajine. Viete veľmi dobre, čo spáchali banderovci na Ukrajine. Znásilňovali rómske ženy. A vy ešte tú drzosť máte ukazovať sa na sociálnych sieťach ukrajinskou vlajkou? Vy ste sa nás čisto zbláznili. Čo vy myslíte o sebe? Že my Rómovia sme takí glupí, že vás pôjdeme voliť? Že budete chodiť po osadách presvedčávať Rómov? Nie. My vás Rómovia už nebudeme voliť. Už máme vás dosť. Vy Rómom nepomáhate. Vôbec. Tu pomáhajú obyčajní ľudia. Alexitáš, ja s ním dokopy, sme spojení. Zoroslav Kolár, oni pomáhajú. Právo na pravdu, tá strana. Oni pomáhajú. A nie vy, pán Polák. Chodíte v osadách po osadách, idete presvedčávať Rómov, ale už Rómovia vám neveria. Už majú toho dosť.